uvidíme, aké dohady ešte. Trestné strieľanie, áno. Tak predsa len sa takto dohodli rozhodcovia a rozhodli sa správne, pretože zrejme by tam Skaličania korčulovali na bránku, čiže preto tie dohady a po konzultácii s čiarovými rozhodcami sa takto rozhodli rozhodcovia. Zsigmund Pálffy proti Lipovskému. Ešte to nie je jasné, či to nie je gól, pretože sa bude telefonovať. Ja si myslím, že bola tyčka. Vyzeralo to tak, že sa to odrazilo od žrtky tej vonkajšej. Tento záber nám to nepotvrdí. Uvidíme, čo ukážu ďalšie. Tyčka, áno. Až do konca. Tak si počkáme na verdikt videorozhodcu, ale myslím si, že tie naše zábery to preukázali dostatočne jasne, že ten puk za bránkovou čiarou nebol. Tento záber hovorí o tom, že ten puk išiel od hornej do bočnej, do tej ľavej žrde, z nášho pohľadu to pravej samozrejme, a potom von. Rozhodca Baluška stále telefonuje. Tak ešte raz. Trestné strieľanie Zsigmunda Pálffyho. Z tohto pohľadu to jasné nebolo. Ten horný záber z podstreky bol zrejme najjasnejší a z neho sme mali pocit, že ten puk za bránkovou čiarou nebol, ale ten telefonát je na prekvapenie trošku dlhý, tak neviem, či z iného pohľadu, ktorý prípadne má videorozhodca a my nie, tam mohlo byť niečo iné vidieť. Uvidíme. ...59 sekúnd pred koncom sa toto všetko deje. Ak by to predsa len bol gól, tak by to bolo všetko jasné. Najskôr dlhá debata rozhodcov o tom, či to bude vôbec trestné strieľanie alebo vylúčenie. A teraz dlhá debata po telefóne. No, predstavte si. No, myslím, že rozhodnuté. Rozhodnuté je. Naše zábery to, že bol puk za bránkovou čiarou, určite neukázali. Zsigmund Pálffy strieľa svoj prvý gól v semifinálovej sérii.